Čo tam robíš? Ema, Marlen. Kto robí bordel? Kto robí bordel? Emka, rob ham ham. Ham ham. Ham ham. Ham ham. Emka, je to mňam, mňam, mňam. Emka, je to mňam, mňam, mňam. Ema. Čo je? Počkaj, pusti nejakú hudbu, nech ide Ema tancovať. Teraz, keď jej pustíš nejaké MTVčko, tak bude tancovať. Ema. Pusti nejakú MTV. Ema. Ja má vytancovať. No, ocko, alebo tak. Ocko. Je, ako Emka tancuje bez hudby. Ema, čo to bolo?